Cube Stereo Hybrid 144 HPC je jedným z najpopulárnejších trailových elektrobicyklov na našom trhu. V kolekcii 2026 predstavil Cube u tohto modelu niekoľko zaujímavých noviniek. Ide o plnohodnotný celoodpružený all-mountain e-bike s karbonovým predným trojuholníkom, zatiaľ čo zadná stavba je z hliníku. Hliníková zadná stavba je síce o niečo ťažšia, no zároveň umožňuje znížiť výrobnú cenu a zachovať atraktívne cenové nastavenie. Zdvih rámu, respektíve tlmiča, je 140 mm a vpredu pracuje vidlica so zdvihom 150 mm. Kolesá majú pri veľkostiach M až XL priemer 29 palcov, zatiaľ čo pri veľkosti S sú menšie 27,5 palcové kolesá. O asistenciu sa stará u všetkých modelov motor Bosch Performance Line CX s krútiacim momentom 100 Nm a maximálnym výkonom 750 W. Energiu dodáva batéria Bosch PowerTube s kapacitou 800 Wh a je umiestnená v spodnej rámovej trubke. Je odnímateľná cez kryt s tlačidlom, ale nabíjať sa môže aj priamo v bicykli cez port nad motorom. Novinkou je displej Bosch Kiox 400, ktorý je integrovaný vo vrchnej trubke rámu a subtilný diaľkový ovládač pohonu je umiestnený na riadidlách. Rám má plne integrované vedenie káblov a brzdových hadíc, ktoré vstupujú do rámu cez hlavové zloženie, čo pridáva na čistom dizajne, aj keď to mierne komplikuje servis. Praktickým doplnkom je systém X-Connect, ktorý umožňuje jednoducho pripojiť na predstavec predné svetlo ACID a zapája sa káblom do hlavového zloženia. Dosah má vo veľkosti L 477 mm, uhol sedlovej trubky je 76 stupňov a dĺžka zadnej stavby je vo všetkých veľkostiach 457 mm. Podobne ako u iných modelov, aj Stereo Hybrid 144 má možnosť úpravy hlavového uhla cez ložiská hlavového zloženia a v položenejšom nastavení má 64,8 stupňa. Cube ponúka 6 verzií tohto e-bajku, pričom základný model Race stojí 4499 €, nasleduje SLX za 5149 €, SLX Evo za 5899 €, TM za 6199 €, AT za 7199 € a najvyšší model SLT vychádza na 8699 €. Detailnejšie sme sa pozreli na prostredný model Stereo Hybrid 144 SLX Evo. Pohon a batériu od Boschu doplňa 12-rýchlostné elektronické radenie Shimano XTDI2, ktoré podporuje aj režimy automatického a poloautomatického radenia. Zaujímavým doplnkom brzd Shimano XT je asistenčný systém brzdenia Bosch ABS Pro, ktorý cez snímač sleduje správanie predného kolesa a presnejšie reguluje brzdný tlak na prednej brzde. O odpruženie a tlmenie sa stará vidlica Fox 36 Float Rhythm a tlmič Fox Float Performance. Teleskopická sedlovka je od značky Cube a na kolesách Newman Performance 30 sú obuté plášte Continental Cryptotal v šírke 2,4 palca. V kompletnej výbave váži 24,9 kg a stojí 5899 €. Stereo Hybrid 144 HPC si zachováva vynikajúci pomer ceny a výbavy, pričom kombinácia motora Bosch Performance Line CX a batérie PowerTube 800 ponúka vysoký výkon a dlhý dojazd. Aj keď to nie je vysokozdvihové enduro, prináša ideálnu rovnováhu medzi cenou, hmotnosťou a funkčnosťou, čo z neho robí výborného spoločníka na trailové dobrodružstvá aj celodenné výlety.